Ja. Čaute ľudia, vás zdravím pri mojom ďalšom videu. Dneska som tu s Lukehom. Čus. A spolu s Opeskilou. Čaute. Pokračujeme. A poďte na tých oných. Dám bombu. Pip, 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 pip. Ty vole, ten typek mi celkom dosť džubral. Au. Why? Ukáž, čo mám na luku. Power jednotku. Okay. Ja už proste luky. Aj teba dal ten typek z luku? Ja som si nedal kit, dá sa ešte dávať? Nie. Áno, viem, že som kit. To mi nikto nemusí hovoriť. Kit sa dá, ale kit si nie je, to je rozdiel. Kit sa už nedá. Ježi, to je problém, mi vyžral kill, ja si ich tu pekne nahitujem a on mi to vyžere. Kámo, ja budem strašne dobrý snajper. Zase, keď ja si niekoho nahitujem, on príde a mi to vyžere. Ja som na XPčkách. No ináč prehrávame, viete o tom. Hej, ja ich tu killím. Teraz som mu vyžral dvoch, ja. Idem kúpiť luk. Hen tam je jeden s lukom, choď po ňom, že by? Ja si kúpim power 3 a idem si ešte rýchlo nejaké XPčka. Dal som toho typka s lukom. Dobre, ja si dám 30 levelov a idem si kúpiť luk. Ďalšieho typka. Ja som si dal nejak triple kill. Kde ho dala? Ok ľudia, a prepáčte ešte za ruch. Prepáčte. Ja mám power 3. Lebo Luke má malú sestričku a ona teraz asi ide mňam robiť. Koľko, že som krivý s tým lukom. A ja. A čo chceš? Má diamantový meč, chlapci. Čo? Nestačí ten, čo mám. A ja som ho nedal. Pozor. Teraz mám už dobrý luk. A ja, ten najlepší. No ale mne sa míňa meč. Meč? Ty máš aj meč? Ja mám iba luk. Dostal som ďalší luk. Pomoc, pomoc! Ty Peter. Do keľu. S kým skáčeš? Zabili sme ho. Dobre. Hop, šup, hop, šup. Koľko mu treba? Nájsť kamo takúto palebnú podporu. Možno natočím aj skill mounta s korigérom, keď sa budete chcieť. A to bude, aké budete mať ohlasy. Nice, vyhrali sme. Som prvý. Ako Som sme boli. druhý. Ja som s Bobčom druhý. Áno! Yes! Sexy Angel David! Áno ľudia. Tak ešte si dáme jednu, že ste to vy. A poďme na GR chlapci, poďme na GR 5. Áno, GR 5. Poďme red. Mohli sme ísť teraz blue. Tak poďme Teraz blue. by sme mohli všetci blue. Som blue. A jaký si dám kit? Čo to sú? Dobre, sme tu všetci. Áno ľudia, sme všetci. A keby toto video sa predĺžilo na 10 minút, bude aj pokračovanie, nebojte sa. Lebo máme obmedzený čas, koľko mám obmedzený čas? 10 minút mám iba obmedzený čas. A teraz natáčame 4 minúty a pol, tak nebojte sa, bude aj pokračovanie. Čo? Idem teraz aj ja to natočiť, čo? Natoč, budeme spolu dvaja natáčať, to je pohode. Hej, a jaký si mám dať kit? Ktorý je dobrý? Laker. Mám ho. Do killu, ja som zabudol kit. Dá sa nejako dať, či nie? Nie, Mám však. time bombu, konečne. Konečne na každej mape bude mať time bomby a nikto už ma nezabudol. Dobre, môžem začať. Začni. Poďte Čo sem. je stone pressure plate? Poďte sem ku mne. Stone pressure plate. Dal som bombu.
Pozor na točia. Jo, mal 2 tie. Joj. Pozor, on má ten najlepší luk asi, alebo... Hej, má najlepší luk. Okej, ja mám regenku. Pozor, už idú. Niekto mi teraz volal, ale som to hneď zrušil, aby nebola pauza. Lebo v tomto videu nechcem dávať žiadnu pauzu. Aj. On má hapku a ma zabil, chápeš? Idem zase Ja vlak. idem na ňo z boku. Mám zombie defender. To máš dobre. Tu máš svojho, ako keby... Do keľu! Čo No sa prepačte, že som ho nezabil. A ešte za vulgarizmy. No. Bože, Teraz si naexpím pár leblíkov. Ty vole, ale ja som tak šťastný tú hru, čo sme hrali. Ja som bol prvý raz druhý. No už bol som aj prvý. Mám 4. Ja mám 4 tiež. Kápal som. To fakt. A 4 čo, ingoty či nuggetky? Nuggetky. Tak to až tak nie. Poď sem. To až tak nevadí. Mám ich. To sú blbci, že to nezobrali. Čo má na luku? Pardon! A to nie sú ani vulgarizmy. No, No tak. ale nie, ale vieš čo sme včera, keď sme natáčali, tak vieš, aké čo tu padali za vulgarizmy? No. Tam sme mali také nervy včera, že sme nevedeli, ty kaksa. No. Napríklad my sme hrali jednu hru, mal som najviac killov aj od bossa Gamesa som mal troška viacej, sa zdalo, lebo som viacej utočila ako boss Games. A toto, som bol nejak štvrtý a mal som tam najviac killov. A ja som bol ako druhý, tak tam začal tak nadávať, že až mal nervy, že to chcel vypnúť. No ale chápeš? Normálne som tam mal najviac killov a taký ja mu to dalo takému jednému, čo mal nejak 5 killov, takže je prvý akože. A však aj teraz bol o 5 kill, prvý game mal 4 killy. Kamo, Ja som pozor! mal isto viac. Mal si 4. Ale to odkiaľ ma strieľajú? Ja už mám tiež To luk. potenciál? Kamoško, tak toto podelal. Ha, zabili sme typka, ktorý mal diameč. Potrebujem 2 nugetky. 2 nugetky. No by sme mohli chalani troška začať aj hrať, čo? Prečo? Ja hrám. Ja perne hrám. Ja si kúpim kúpim si za 25. Oh, shit. Ber tú nugetku a zdrhám. Pozor, ide! Pomoc, zozadu ide. Boss Games. Kto? Aha. On je hen tam hore na tom kopci. Jeden. Aha, dobre, idem si kúpiť meč a idem na ňo. Ty máš luk. Som mu dal hit. Mhm. Si Kamo, zoberiem... ale ten typek má odkiaľ také dobré diaveci, kokso. No, iba diameč má. Má potom chestplate, to by som aj ja chcel. Tu je idea just play. Pomoc! Kde si? Zabil som typka, ktorý mal nugetky, Krist. Hej, daj to! Chápeš to? Debil toto. Ty Majú vodo. sedie. Ale nie, on ma teraz trápil, keď som utekal, to je ako možné? Mám iron chestplate z Lucky. To keľu je po mne. Nie, prosím. On ma zase trafil, veď ako ma môže trafiť? Na mňa. Idem si aj ja zobrať hen taký luk. Tak toto bude troška nevydarená hra. Dám si, keď si naexpím na najlepší chestplate, tak sa vrátim. OK. Dobre ľudia, sme späť, tá hra sa trochu predĺžila, do 10 minút by sa to asi nevydarilo. Som prvý 14 kg a my sa s vami lúčime, tak čus! Čus!